V prvý júlový týždeň sa na ihrisku pri Belej uskutočnil tretí ročník futbalového tábora pri centre voľného času Lienka. Zúčastnilo sa o 24 chlapcov, členov hrádockej futbalovej prípravky. Našich najmenších futbalistov dobre poznajú domáci futbaloví fanúšikovia, ktorých už druhý rok vydávajú pri slávnostných nástupoch nášho Ačka počas majstrovských zápasov. Práca s týmito deťmi je naozaj niečo krásne. Človek je rád, že tieto detváky majú nejaký pohyb, že sú nie ako prisediaci za počítačmi a takto. Človek má radosť, keď majú, všetci mladí majú mať pohyb. To ma láka stále, ešte kým vládzem, a je radosť prísť tu na týchto chlapcov sa pozrieť. Chlapci počas 5 dní začínali rozcvičkou na boso, trénovali techniku, prácu s loptou a jej vedenie, prihrávky na veľké i malé vzdialenosti a streľbu na bránku. Záverečný deň bol venovaný opekačke a odovzdaniu účastníckych diplomov s podpisom Petra Sagana. Cieľom celoročnej práce oboch trénerov je príprava hráčov do družstva mladších žiakov nášho športového klubu. U nás končia tohto roku 7 chalani, ktorí už od pondelka nastupujú do procesu k mladším žiakom SKM. Ostávame, každý ide do ula, zoberie loptu pod pazuchu. Mne sa najviac na futbale páči kopať na bránku, hrať futbal, spracovávať loptu. Najviac sa mi páči Lionel Messi, lebo pridávať veľa gólov, hrať za Barcelonu. Ja mám najradšej Ronalda a ja mám najradšej Valéka Hamšíka. Poctivé tréningové úsilie a nasadenie mladých futbalových nádejí z nášho mesta neohrozilo ani úmorné tropické počasie, ktoré sprevádzalo tábor počas celého týždňa. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.